Toto video nemá pôsobiť nenávisť, ani nemá prestávať hejt. Nemám vyslovene nič proti Justinovi ako človekovi, ani by som na to nemal právo, lebo už nepoznám osobne. Teda už som s ním 2 týždne nebol. Takže veľbierky, prosím o pochopenie a neukúsenie mi špekáčik. Ďakujem. Bam, čaute, koko, a vítajte pri mojom unboxing video. Povedal som si, že ja som zatiaľ nikdy nemal poriadne unboxing video. Ale všimol som si, že na YouTube sú samé unboxingy notebookov, mobilov, kamier. Tak som sa zamyslel, že čo by som pre vás originálne mohol spraviť. Niečo, čo ste ešte nemohli na YouTube ako unboxing vidieť. Čo by bolo užitočné pre každú domácnosť. Musí to byť niečo iné. A tak ma napadlo, že urobím unboxing na Justina Bobora. Bibera. Tak som si vyťukal stránku www.ebay.com a hneď som sa rozhodol si jedného Justina objednať. Objednané. To bolo rýchle. Tak. A tu máme Justina. Ja viem, že vyzerá hnedšie a chudšie než obvykle, keď ho dáme z tejto strany, tak ho ani poriadne nie je vidieť. Justin? Justin, si to ty? Justin! Justin, si to ty? Justin! Haló? eBay oddelenie sáčkov? Dobrý, chcel som sa spýtať, čo je s mojím Justinom? Ja som ho dostal takého veľkého hnedého, po kraju zalepeného a vôbec neodpovedá. Aj chudák nejaký vychudlý, ktorý asi z toho kokainu, že? A z toho závodenia pouličného. A z tej bezničnej stravy, ktorú mu dali, že? Aha! To sa odbaluje, to nie je Justin? Ha! Dobre, ďakujem, prepáčte, moja chyba. Do počutia. Na eBay mi povedali, že toto je iba krabica a že Justin by mal byť vnútri. Okej. Aha, musím byť nežný, nech Justinovi nespravím druhú obriezku. Ó, nastal ten čas. Poď von, Justin. A tu je Justin. Ahoj. Je to Justin z edície Justin. Ten najlepší. Aha, ten pohľad. Aha. You gonna kiss me and touch me. Justin, čo si o tom myslíš? Ako sa ti páči v mojej garáži? Si krajší, keď mlčíš. A teraz musíme Justina uvoľniť z jeho plastového väzenia. Vieš, ja som ho zlomil. Poď. Poď na slobodu, už iba chvíľka, Justin. To vydržíš. Vyberme ho z jeho kartonového väzenia. Tak. A máme ho tu. Ty volá domov. OK, tak s tým sa musíme presunúť niekam, kde je viacej miesta, pretože tu sa nedá zložiť. Túto jeho kartonovú zadnú nožičku musíme vystrieť a musíme ju napojiť na tento vrch, aby držalo jeho hlavu. Tak, super. Tak, túto vystrieme a toto je Justin. Vidíte, je to perfektne doplnok v vašej domácnosti, ako som hovoril, že Justin. Áno, fajn, veľa. Výborne, poslušný. A keby sa vám nepáčilo, že váš Justin bude postávať iba tak po dome, tak sa nebojte. Lebo možnosti využitia sú takmer neobmedzené. A teraz reakcie našich spokojných zákazníkov. Ahoj, Maxi. Ahoj. Úplne ho odignoroval. Megi, poď sem, poď. Poď. A to všetko môžete s vašim Justinom robiť. Čo by ste viac od neho mohli chcieť? A vývojári tvrdia, že nový Justin 5S bude mať zabudovanú Wi-Fi, vodeodolnosť a je pierkovo ľahký. Je jasné, že Justin v vašej domácnosti chýba. Preto neváhajte a volajte číslo 9. A objednajte si Justina hneď teraz. Iba za obyčajných 9 dolárov s poštovným $532. Krenie v cene.
bude doručený priamo k vašemu domu. Alebo do neho. Takže ak so mnou súhlasíte, že Justin je prakticky na upratovanie domácnosti a na udržanie poriadku, dajte like. Ja sa na vás teším aj na budúce. Uvidíme sa. Čaute.